Dobre. Staň poľaky. Tajčík, môžem skúsiť panorámu? Čo to? Taký veľký tento obraz. Vlastne zbytočne, skôr ten action typ, čo ti fotí frekvenčne. Keď raz tlačíš, že tlaká. Vieš, že ho dá chytíme z výskoku. Dobre stanilo. A poď vedľa tohto typia našeho. Baterka. Ale... Dobre. Hej. Hej. Horiš. Horiš. To musí byť rýchlovka, bo vidíte. Vieš, že ešte nerob nič. Teď poviem kedy, dobre? Horiš. Hej. Hej. Dobrý. Dobrý. Hej! Dobrý. A poďaň sa. Dobrý. Dobrý. A znovu podchyť stani, keď sa podržíš. A presne podržu, tak. Pod tú púlku stani, ale nepodchyť, lebo ho dusíš. Tam, presne. Toto je pešak. Povel, pust. A už tam blízko. Pozor dávaj. Pozor. Jak to nechápe, že ho dá blízko. Dávaj pozor. To je dobré. To je ono, Noris. Tak si dobrý. Výborný. Dobrý. To je ono. Dobrý. Tak si dobrý. A? Ešte to? Toto Netočí. nepíše, hej? Dobre, čiže na to, že musíš tlačiť celý čas. Keď dostaneš zadarmo. To je taký prebeh. Tajčík, poďte tu lepšie vidno zuby, keď fotím. Čiže mám ísť takto? Tak, aby ste boli Tam tak... jak je Tina. Toto tu, lebo to je obloha, cez to fajne vidno. No, čiže keď poviem takto? Hej. Dobre, hej? Hej. Staň, prvý nebude nič, až druhý, hej? Hej. Hej. Čaj! To je ono. Dobrý. To si ho dám trošku kráčej, hej? Daj, kúde. Hej. Hej. Povedz si kedy. To je ono. Dobrý. To je ono. Tak si To je dobrý. ono. Tak A si povedím, staň. Hej. Tak si dobrý. Tak si dobrý. Hej. Hej, nedaj. Hej. To znovu za odmen. Má dosť, hop. Dobrý. Peši. A znovu vyhláš teraz na kúse drávo. Áno, Žanet? Tu som na poli len so psami. Už idem. Zvoníte už ku mne? Ale dobre, tak si tieňa. Hej, idem. Bežím. Hej, čau. Netelefonuj, lebo to bude na kamere. Však celý čas je všetko na kamere, čo rozprávate. Hej, ale či to môžem. Dobre. No, tu máš to. Nechám malinko vidieť. Ja idem už Žanet. Dáme poželný zákon taký malinko, ale Bikto je by tomu dali mu, že to neriešil. Bo vidím, že už je taký rozsypaný trošičku. Bikto máš kopec šťavy, že mu dáme tú diaľku, bež na odchýlenie. Dobre, toto pôjdem točiť, hej, lebo už mám baterku, ono. Dobre. Išla za kamošky, jej prišli. Toto je z New Yorku. Jo, kedy? Víš, ako mám fotku, ty to. Akčný, ak svinia, počúvaj, to je dobre. Len taký tieň vidno, vieš, a pekný zákus v otvorenej hube. Podržíš mi toto? Keď netočíš, vypni.